Trápite sa nespavosťou? Nedarí sa vám zaspať a keď už nezaspíte, celú noc sa prehadzujete a ráno sa budíte, ako keby ste ani nespali? Mám pre vás jednoduché riešenie. Potrebujeme na to 5 ladičiek z harmonického spektra. Kombinácia C plus E vás zbaví prebytočného ohňadňa. Kombinácia C a F vyrovnáva vzduch prebytočných denných myšlienok. Kombinácia C plus D pracuje s elementom vody a to tak, že odplavuje všetko nepotrebné a vytvára priestor pre fyzické liečenie. Kombinácia C a G privádza telo do rovnováhy a pripravuje ho na dobrý spánok. Správne naladenie je zárukou dobrého spánku. Na dobrý spánok vás naladím v Poprade na Okružnej 18.